Minister pôdohospodárstva Miroslav Jureňa tvrdí, že likožrút ničí smrekové horské lesy. V porovnaní s vlaňajškom sa premnožil 10-násobne. V dôsledku toho vysychajú už aj tie porasty, ktoré v kalamitnom roku poškodené neboli. Podľa ochranárov to však spôsobilo nadmerné vysádzanie smrekov a lesníci by nemali do premnoženia škodcu zasahovať. V Tatranskom národnom parku na jar odchytili lesníci vyše 200 miliónov likožrútov. Tento škodca napáda porasty staršie ako 60 rokov. Vo feromónových lapačoch našli lesníci aj škodcov ničiacich mladé porasty a aj už napadnuté drevo. Je to kalamita, vznikajú tu 100 miliónové škody a povedať, že niekto sa snaží len z obchodného záujmu ťažby dreva a robiť niektoré riešenia, je troška zavádzajúce. Ochranári tvrdia, že za likožrútovú kalamitu môžu nevhodné lesnícke postupy pri vysádzaní smreka. Ten les a hlavne teda v tých chránených územiach sa dokáže liečiť sám. A tým, že sa tam zasahuje takto intenzívne raz za čas, tak sa to celé kazí. Pri odstraňovaní premnoženého likožrúta sa bude postupovať podľa opatrení vyplývajúcich z analýzy Národného lesníckeho centra. Schváliť ich ešte musí vláda. Či už ide o odkôrňovanie, či už ide o vyťahovanie tých postihnutých stromov. Jedným z možných riešení premnoženia likožrúta v Tatranskom národnom parku môže byť podľa ministra pôdohospodárstva aj chemický postrek. Zatiaľ však o ňom lesníci neuvažujú. To môže rozvrátiť úplne ekosystémy, môže to poškodiť spodnú vodu. Jan Lešundák, Teatry.